Dovolte veľmi stručne, lebo naozaj nebolo toho veľa, na čo by sa dalo vecne reagovať, ale predsa len pochopil som to tak, že tým líderkou pre európske záležitosti v slovenskom parlamente je pani poslankyňa Beata Jurich za Progresívne Slovensko. V Európskom parlamente potom očakávame hviezdne výkony od pani kolegynky Ostrihoňovej, Cifrovej, ktorú spomínal pán poslanec Marian Kerry, ktorá sa preslavila, pokiaľ som si jej životopis správne pozrel, tým, že urobila reláciu Varíme z Veri. Počul som, že v Európskom parlamente hľadajú šéf-kuchárku, možno, že by mohla skúsiť týmto smerom zorientovať, ale Európsky parlament naozaj bude určite dojatý kulinárskymi kvalitami pani Ostrihoňovej. Len smutné je to, a začnem teda pani Ostrihoňovou, keď už o nej bola reč, že pani manželka pána Saifu niekoľko mesiacov, myslím, že rokov dokonca predstierala nezávislosť vo verejnoprávnej televízii, kde pozývala svoje kamarátky, svoje progresívne kamarátky, jednoznačne, jednostranne, ideologicky orientované a takto zneužívala verejný priestor, až kým sa ukázalo, že pani Ostrihoňová je vlastne celý čas spiaci agent Progresívneho Slovenska a teraz ide kandidovať za túto stranu do Európskeho parlamentu. To je podvod. To je obyčajný podvod. To isté platí aj o pánovi Ódorovi, expremiérovi, ktorého vymenovala pani Čaputová, bývalá podpredsednička Progresívneho Slovenska, ako nezávislého úradníka a bum, odrazu je to dneska kandidát Progresívneho Slovenska do Európskeho parlamentu. Opäť podvod na ľuďoch. To všetko sú boli vždy spiaci agenti Progresívneho Slovenska. Vždy sme to hovorili a teraz sa to jasne ukázalo. A teraz to dokazuje aj pani Jurich v priamom prenose, ktorá z nejakého čudného dôvodu má tendenciu neustále do mňa utočiť osobne. Ja som teda v živote o pani Jurich ani nepočul. Ja naozaj, pani Jurich, vy ma nezaujímate. Vy ma nezaujímate. Ja vôbec nemám potrebu sa k vám vyjadrovať, ale pokiaľ chcete tento spôsobom viesť diskusiu, nemám s tým vôbec žiadny problém. Naozaj, kľudne buďte kritická ad hominem. Naozaj, toto mi vôbec neprekáža. Len cítim trošku taký komplex z vašej strany, ale nech sa páči. Ja budem zvecný. Vy ste spomínali, že v tej rezolúcii Európskeho parlamentu neboli žiadne lži, žiadne dezinformácie, žiadne hoaxy. Tak ja vám niekoľko prečítam, dobre? Len aby sme sa trošku poučili, že možno, že to trošku zle naštudovali. Príklad. Píšu naši drahí súdruhovia z Bruselu. Vraj využitie zrýchleného postupu, to je to skrátené legislatívne konanie, tak to tomu oni hovoria, znemožnilo zmysluplnú verejnú diskusiu či riadny demokratický proces. Prepačte, o žiadnej téme v slovenských dejinách sa nehovorilo tak intenzívne a tak dlho, ako o zrušení úradu špeciálnej prokuratúry a trestnom zákone. O žiadnej. Od rána do večera sadol som do taxíka, taxikár hovoril o Lipšicovi a o zrušení špeciálnej prokuratúry a o trestnom zákone. Došiel som do potravín, ešte predavačka v potravinách mala nejaké múdra ohľadom všetkých týchto právnych vecí. Všade, každý o tom hovoril niekoľko mesiacov. Od decembra cez január, niekoľko mesiacov sa o ničom inom nerozprávalo. V každej televízii 15 právnikov, odborníkov, každý druhý článok o tomto. To si robíte srandu, že znemožnilo zmysluplnú verejnú... O akej téme sa v tomto parlamente alebo v tejto republike bavilo viacej ako o tomto. Vy si robíte srandu. A že znemožnilo riadny demokratický proces, však celá opozícia sa tu 80-krát prihlásila pri skrátenom, potom pri druhom čítaní, pri prvom čítaní, opakovane, ústne aj písomne. Však vy ste tu chrlili, dokonca tu pani citovala Roba Grigorová, až taká vážnosť to bola. Čiže kde vám chýbala tá diskusia? Ešte fakt aj ten Robo Grigorov to zaznel. V čom vám chýbala tá diskusia? To, že ste to takýmto spôsobom degradovali, opakujem, hej, teraz budem vážny, že tu teda naozaj vaša pani poslankyňa potrebovala citovať pesničky, to je vaša chyba. Viete, ono mohla prebehnúť diskusia dokonca spôsobom, že by sme sa aj my prihlásili a že by sme s vami diskutovali, len to by ste nesmeli robiť obštrukciu. To by sme sa museli baviť ako teraz, že sa prihlási jeden, dvaja, traja ľudia z opozície, ktorí vecne vystúpia, potom od nás odborníci sa prihlásia, lenže keď sa tu prihlási Galko, profesor Pročko a podobný a chrlia tu len špinu, no tak to nie je zmysluplná diskusia, ani keď sa tu pani vaša poslankyňa oháňa pesničkami Roba Grigorová. Prepáčte, to nie je zmysluplná diskusia. Vy ste avizovali, že to bude obštrukcia. Že tu budete brzdiť ten parlament, aby Slovensko mohlo stáť, aby ste neprijímali žiadne zákony, len aby ste si dohnali vládu k tomu, aby to zastavila. A my sme to nezastavili. To bola obštrukcia. Veď ste to sami priznali, lebo ste to potrebovali ako mobilizáciu do prezidentskej kampane. O nič iného vám nešlo. A teraz vy sa sťažujete cez Európsky parlament, že vám tu chýbala diskusia? Tak ste sa mohli, opakujem, 10 prihlásiť aj 20, všetci vaši právnici, odborníci, vrátane profesora Pročka,
a potom ste mohli dať priestor našim desiatím, bez toho, že by ste tu robili obštrukciu. To vy ste si za to mohli. Prečo by sme my mali asistovať v predlžovaní tej doby v tej vašej obštrukcii? Čiže úplne absurdné. Ale pokračujem v tej citácii toho fantastického dokumentu zo strany Európskeho parlamentu. Keďže viac ako 20 000 občanov vyšlo do ulic, aby protestovalo proti tomuto kontroverznému návrhu. To naozaj myslíte vážne, že keďže vyšlo niekoľko tisíc ľudí do ulic, tak sme to mali zastaviť? Tak potom sa pýtam, keď teda máme takéto meradlo, hej? Spomeniete si na to, keď tento parlament prijímal obranú dohodu so Spojenými štátmi americkými? Vy ste tu vtedy neboli. Ja vám to pripomeniem. Vy ste tu neboli a bolo to veľmi škaredé divadlo, pretože zobrali nám slovo opozícii vtedajšej, ktorá protestovala proti prijatiu obranej dohody z USA, zastavili diskusiu, nebola to žiadna rozpráva, nemohli sme sa vyjadriť nejakým spôsobom. V uliciach boli tisíce ľudí, opakovane protestovali proti tomuto. Prieskumy verejnej mienky hovorili, že ľudia nechcú mať obranú dohodu z USA, nechcú tu mať cudzie vojska. A napriek tomu sa viete, čo stalo? Ten parlament, bývalá vládna koalícia to schválila takto. Išlo to k prezidentke a čuduj sa svet, prezidentka sa ani neobrátila na ústavný súd, ani nejakým spôsobom nevyjadrila teraz nepokojenie, že takéto niečo parlament robí. Nie, to teraz robí, ale vtedy neurobila nič také. Do jednej sekundy to podpísala. A vôbec jej nevadilo, že vtedy zapchali ústav vtedajšej opozícii. Vôbec jej nevadilo, že opozícia je v uliciach a že ľudia na Slovensku väčšinovo takéto niečo odmetajú. Ale odrazu pani Čaputová, teraz asi jej krivdím, lebo ona to vlastne podpísala, ten zákon, čiže ona s ním de facto súhlasí. Takže vysiela veľmi také schizofrenické signály, hej, že aj súhlasí, aj nesúhlasí, ako to na tom východe hovoria, kuž ma pomiluj, kuž ma púšť, hej, že? Púšť, prepáč. Viete, tak nedá sa aj súhlasiť, aj nesúhlasiť. To tak trošku schizofrenici robia, ale myslím si, že pani prezidentka by mohla byť trošku viac taká jednoznačnejšia. Čiže ja sa len pýtam. Keď vám to nevadilo pri obranej dohode, tak ako je možné, že to zrazu Európskemu parlamentu vadí? Alebo keď najväčšia tragédia ľudstva po druhej svetovej vojne je zrýchlený postup, alebo teda skrátené legislatívne konanie podľa Európskeho parlamentu, no tak sa potom pýtam, prečo im nevadilo skrátené legislatívne konanie v minulej vláde, keď si to minulá vláda dala nové ministerstvo pre pani Remišovú? Miri, prečo to vtedy nevadilo? Veď, a to bolo skrátené. Prečo sa vtedy pani Demirel a pán Al-Sahlavi nerozhodli, že príjmu rezolúciu v Európskom parlamente, že aká zlá je tá bývalá vláda? Viete, vtedy nevadilo nikomu nič. Vtedy nevadilo Európskom parlamentu, že zomrel Milan Lučanský za veľmi záhadných okolností, že si sám vylúpol oko. Vtedy nevadilo ani, že zomrel Jozef Chovanec, kde tam belgická policajtka hajlovala. Nevadilo ani to, že zomrel advokát Krivočenko, aj keď boli prístroje na to, aby mu zachránili život, ale počas vlády pani Kolíkovej sa nenašli. Nič z tohto nevadilo Európskemu, ctenému Európskemu parlamentu, ktorý ovládajú také frakcie neoliberálne, slnečkarské, v akej sedí aj Progresívne Slovensko. To je to pokrytectvo. To je to pokrytectvo, na ktoré upozorňujeme. Ale odrazu najväčší problém je to, ako sa predseda vlády Slovenskej republiky rozpráva so študentom. Ešte raz, vy vážne veríte, pani Jurík, ja vás naozaj nepoznám, ale neverím, že ste až taká naivná. Vy vážne veríte, že pán Demirel alebo pán Al-Sahlavi napísal do tohto uznesenia, že kritizuje pána premiéra za jeho komunikáciu so študentom? Asi neveríte, že? To bol Slovák, to bol Bilčík, alebo Hojsík, alebo Viezík, alebo niekto. To nebol Demirel. Už si to konečne uvedomte, nerobte naozaj z vašich vlastných voličov ľudí, ktorí nerozmýšľajú. Ale budem pokračovať. Viete, to, že pani Čaputová sa obracia na ústavný súd, je to stále vnútropolitická domáca záležitosť. To môže urobiť. To, čo my namietame, je to, aby ste kýdali na Slovensko v zahraničí. Opakujem, pokiaľ to držíme na slovenskej pôde, nech sa páči. Nepovažujem to za správne, považujem to za pokrytecké. A áno, pani prezidentka Čaputová sa správa ako podpredsednička Progresívneho Slovenska naďalej, žiaľ, a zneužíva svoju funkciu. Ale to si môžeme vyrozprávať na Slovensku. Ale preboha, aby ste takéto veci robili na pôde zahraničia, na pôde Európskeho parlamentu. To je to, čo je cez čaru. To je to, čo kritizujeme. A to je to, čo je protislovenské, judašské a, prepáčte, zradcovské. Zradcovské je to správne slovo. Ďalší príklad toho, že tento dokument je čisto ideologický, politický a taký by som povedal taký prvoplánový politický hejt Progresívneho Slovenska, ktoré využilo svoje chobotnice v Európskom parlamente. Vyčítajú nám, že slovenský predseda vlády sa často uchyľuje ku kontroverznej retorike s cieľom polarizovať slovenskú spoločnosť. Vy ste niekedy počuli Matoviča ako bývalého predsedu vlády a videli ste niekedy Európsky parlament, že by prijímal nejaké rezolúcie k jeho kontroverznej retorike? Nie.
ale zhodou okolností prijímal rezolúcie Európsky parlament k retorike, ktoré polarizujú slovenskú spoločnosť. Čo viac polarizuje spoločnosť Slovensku ako Matovič, Galko, Pročko? Čo viac polarizuje ako to, že Čaputová ako prezidentka vyhlási, nech ľudia netliachajú a že nerozumie vlastnému národu? Čo viac polarizuje, mi povedzte? Ďalšia vec. Keďže úctivá výmena názorov medzi politickými predstaviteľmi a občanmi vrátane študentov má zásadný význam pre zdravé fungovanie demokracie. Študent, hej, najväčší problém celého sveta, celej Európy je to, že Robert Fico si urobil srandu zo študenta, že si má naozaj dorobiť skúšky, kým sa vyjadruje k vážnym právnickým veciam. Ale aby vám bolo ocitovaný aj príklad úplne jasnej lži, klamstva z tejto rezolúcie. Podľa Európskeho parlamentu, citujem, verejné útoky politikov na Slovensku proti novinárom, občianskej spoločnosti a zraniteľným skupinám v minulosti vytvorili priaznivé prostredie pre prejavy nenávisti, zdávajte pozor, čo viedlo k závažným násilím trestným činom vrátane vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Počúvali ste dobre? Priaznivé prostredie pre prejavy nenávisti, čo viedlo k vražde Kuciaka. Čiže tá nenávisť viedla k vražde Jana Kuciaka. To na to, ako došli naši drahí súdruhovia z Európskeho parlamentu, že on bol zabitý z nenávisti. Tam došiel nejaký dáv, ktorý ho zlinčoval? Však tá najpravdepodobnejšia verzia, ktorú ste vy sami liberáli citovali, bol, že to bol Kočner kvôli nejakému článku. Aj to sa nakoniec ukázalo, že to neviete obhajiť na súde. Ako si môžete dovoliť takto klamať? Respektíve túto súdruhovia z Európskeho parlamentu. Aká nenávisť? To nebol zločin z nenávisti. To nebolo tak, že by teraz kvôli akémukoľvek nenávistnému prostrediu zomrel Ján Kuciak. To je čistá lož. To je hoax. To je dezinformácia, úplne učebnicová. A takýto lži, to sa hemží takýmito lžami, ale naozaj nebudem teraz opakovať, akým spôsobom sa potom vyjadruje k tomu, že treba rozdeliť RTVS, že treba mať kontakt s občianskou spoločnosťou a podobne. To som už opakoval. Možno, že by som zopakoval ešte aj tú myšlienku, ktorú som spomínal, ale pán Valašek tu zjavne nebol predtým, keď som to spomínal, nie je tu znova, ale budem na to reagovať veľmi stručne. Je dramatický rozdiel, a ja som to spomínal vo svojom príhovore. Keď tu prenasledujú opozíciu, keď zatvárajú lídra opozície, keď zomierajú ľudia vo väzbe, keď sa páchajú také veci, aké tu páchala bývalá vláda na slovenskej opozícii, na strane Smer, za to, že Robert Fico urobil tlačovku, kde obvinil Kisku a Matoviča z toho, že páchali daňové podvody a ono sa ukázalo, že ich naozaj spáchali, hej. A za toto chceli zavrieť Roberta Fica a Roberta Kaliňaka, že organizovaná zločinecká skupina. Spomeňte si na to. Tak pokiaľ sa slovenský politik opozičný sťažuje na takéto veci, na európskych orgánoch, tak je to absolútne legitimné. Keby sme my vás zatvárali, alebo vášho Šimečku, alebo niekoho ťahali z protestov, alebo by sme zatvárali do väzby, alebo by zomerali vaši bývalí policajní prezidenti podobne, tak vtedy by som úplne chápal, že by ste sa išli sťažovať. A my sa bavíme o slovenskom legislatívnom procese. Chápete ten rozdiel? O niečom, čo má priamej výlučnej právomoci Národná rada Slovenskej republiky. Legislatívny proces, právo prijímať legislatívu v oblasti trestného zákona, zrušenie špeciálnej prokuratúry a tak ďalej. To je naša výlučná právomoc. Európsky parlament môže brblať, ale nemá do toho žiadne reálne právomoci, ako to zmeniť. A ešte teda takýto spôsobom brblať by ani nemal, pretože je to nad rámec jeho právomoci. A viete, toto porovnávať, a pán Valašek to porovnáva, je absolútne nepochopenie celého fungovania Európskej únie. Európska únia to nie je nejaký superštát, ktorá si môže robiť, čo chce. Oni majú zmluvami jasne vymedzené, čo robiť môžu a čo robiť nesmú. A oni toto robiť nesmú. Jednoducho nemôžu sa starať do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky. Je to porušenie našej suverenity. Ja opakujem, už som ten príklad použil, použijem to ešte raz. Aj slovenský parlament teraz môže prijať hociakú rezolúciu o tom, že sa v Portugalsku stal nejaký korupčná aféra. Môžeme. Ale asi nám to ani nenapadne, aby sme sa starali do vnútorných záležitostí iného štátu a prekračovali naše právomoci. Že nie? Ale Európsky parlament to spravil vo vzťahu k Slovenskej republike. Keby to spravil vo vzťahu k svojim výlučným právomocám, riešil by jednotný trh, riešil by možno tie oblasti právneho štátu, ktoré spadajú pod jeho kompetenciu, fajn. Ale on tu riešil pre Boha komunikáciu premiéra so študentom? Toto sú veci, ktoré sú naozaj cez čiaru a je mi ľúto, že to kolegovia z progresívneho Slovenska nerozumejú alebo nechcú rozumieť. Ale myslím, že som dal dosť dôvodov a dosť jasných konkrétnych príkladov, kde táto rezolúcia klame, zavádza, dezinformuje, šíri hoaxy. A prepáčte, ja by som vo vás chcel, naozaj vás nepoznám, ale prebudiť trošku vlastenectva. Ako opakujem, môžeme mať rôzne názory na rôzne veci. Ale asi vám to zabudli povedať, keď vás nejakým spôsobom vychovávali v zahraničí sa na vlastnú krajinu, na vlastný štát nekydá.
Toto si prosím zapamätajte a potom sa môžeme baviť o čomkoľvek. Lebo kým budete kýdať na Slovensko zahraničí, tak jednoducho platí to, čo som povedal. Nenávidíte Slovensko, škodíte Slovensku a považujem vás za človeka, ktorý bude aj v budúcnosti Slovensku iba ubližovať. A pokiaľ chcete aj v Európskom parlamente takéto niečo ďalej robiť s vašou Ostrihoňovou, s vašim Ódorom a ďalšími, tak to je pre Slovensko a naše národné záujmy veľmi nebezpečné a opakujem, vlastizradné. Ďakujem pekne. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.